Prejdeme k bodu číslo 16, to je diskusia. Chcel by niekto z poslancov vystúpiť v diskusii? Ak nie, dávam teda priestor pre otázku alebo teda pre vstup pánovi Marekovi Plachému, ktorý si vyžiadal vstup teda do diskusie, takže nech sa páči. Prosím zapnúť si kameru a teda opýtať sa, čo v srdci. Dobrý deň, ďakujem za slovo, díky, že ste mi teda umožnili sa zúčastniť tohto zasadnutia. Je mi divné, že je potrebné si vyžiadať prístup osobne, keď sa človek chce zúčastniť verejného zasadnutia, ktoré by malo byť verejné tak či tak. Možno by som ani nevystupoval, keby bolo to normálne prístupné. Ja by som tu rád len dal takú pripomienku doplnená, že viem o tom, že viacerí ľudia už si všimli, že nejakým spôsobom nemali možnosť sa priamo zúčastniť naživo tohto zasadnutia a že by určite ocenili, ak by mali možnosť aj oni vystúpiť do diskusie. Nemyslím si totiž, že ak tu nemáte kvázi aj hosti alebo není sprístupnený verejne link na prístup do tohto verejného zastupiteľstva, že sa môžete plnohodnotne venovať bodu diskusia. Bo diskusia totiž zahŕňa aj možnosť verejnosti, aby povedala svoje pripomienky, otázky na poslancov a tak ďalej a tak ďalej. Že ja len do budúcna, že určite nie je to až tak technicky náročné sprístupniť dopredu verejnosti ten link. A ak je teda problém možno s tým, že by ste dopredu nemali nejakú prezenčnú listinu, že kto je účastnený, tak sa to dá veľmi jednoducho vyriešiť nejakým Google formulárom alebo niečím podobné. Zároveň, ak máte problém s GDPR, tiež si nemyslím, že je to nejaký problém proste v tom formulári, kde by si človek veľmi jednoducho sa zaregistroval, by sa dal súhlas s GDPR. Takže boli tu pripomienky ešte predtým, keď som si pýtal link na verejné zastupiteľstvo, že je to aj finančne náročné, ak by bol napríklad nejaký livestream. Tiež si nemyslím, že je to taký problém aj v rámci projektu Od nás pre našu komunitu, ktorom už aj pán starosta vie a myslím si, že aj väčšina poslancov. Je možnosť sa vzdelávať v oblasti online vysielania, čiže ak viete o nejakých ľuďoch do 35 rokov, ktorí by sa v tejto oblasti radi vzdelávali, by vám to určite aj radi sami nastavili. A čo sa týka toho online vysielania, kľudne ponúkam aj ja pomocnú ruku, ak by bolo treba, tak vám viem pomôcť s živým vysielaním, ktoré si nemyslím, že je podmienkou toho, aby bola splnená podmienka verejného prístupu. Stačí naozaj, aby ste dali verejne pred tým, ako bude takéto zasadnutie obecného zastupiteľstva, aby ste ten link proste niekam umiestnili, aby sa ľudia bez toho, aby si museli vyžiadať osobitne ten link a následne boli niekde menovaní, aby proste si mohli sa prihlásiť o toho. Takže toľko len z mojej strany. Ďakujem za prístup. Zároveň chcem povedať, že aktuálne vedenie spravilo veľa v oblasti transparentnosti oproti bývalému vedeniu, čo si ja cením. Myslím si, že si to cenia aj viacerí občania tejto obce, ale táto vec si myslím, že bola potrebná spomenúť, pretože viem o viacerých ľuďoch, ktorí si toto všimli. Takže ďakujem. Môžem ja k tomu povedať, tak my nemáme absolútne problém s tým, že by sa niekto zúčastnil aj v rámci, ako bolo spomenuté, tej transparentnosti, keď sa nás niekto opýta, že chce teda sa zúčastniť a vyjadriť sa, tak nemáme s tým absolútne problém. Problém určite máme s tým, že keby sa nám tu vyjadroval človek, ktorý jednoducho
Nemá uvedené meno, nemá uvedené priezvisko, ale k tomuto by viac asi Jozef povedal, pretože sa s tým stretáva aj vo svojej profesii, takže by si mohol k tomu niečo povedať. Akože ja si nemyslím, že my máme nejaký problém s prístupnením tohto videa von, ide skôr presne ako bol spomínané, ošetriť to GDPR a tieto veci a prezenčky a takýmto spôsobom. Ja k tomu len toľko, však Mark, ďakujem ti. Ak som ti aj písal cez Instagram, kde si nás oslovil s týmto, tak nie je problém vyhovieť, čo sa týka toho sprístupnenia linku. Ja som ti odpísal popri rovete, čiže nechcel som to tam moc rozoberať, tak toto bude rýchlejšie. Problém je najmä to, čo píše Filip, že my nevieme proste technicky zabezpečiť, aby sa nám tu hlasili, pokiaľ ten link bude zverejnený verejne, ľudia, ktorí sú reálni, není to anonymné, nezačne to nadávať, nezačne odznieť tam niečo, čo by tam odznieť slušnej spoločnosti nemalo a podobne. Najmä v tom anonymnom svete. Každopádne pracujeme na to, myslíme na to a snažíme sa niečo spojazniť tak, aby to možné bolo. V tomto kontexte len dodám, že už len to, že si tu tak, však aj sám si to povedal, že vidíš, že sa snažíme transparentne, tak aj to je dôkaz toho, že to tak naozaj robíme a myslíme to dobrom. A možno na to porovnanie, ja pracujem teraz pre Petržalku, čo je 120 tisícová samospráva s 50 miliónovým rozpočtom a ani oni nerobia takúto vec, že teda my nerobíme pracovne teraz čisto profesne takú vec nad rámec zákona, že neumožňujeme ľuďom sa tam prihlasovať random a klásť otázky, lebo to by sa nedalo ani umoderovať. A čiže tak, no, zákonná povinnosť je, aby to bolo nezostrihané, aby to bolo celé, za to platím externej firme, ktorá bola normálne kvázi vysúťažená, čiže na základe nejakých cenových ponúk. A pokiaľ by sme to sprístupňovali live, tak je tam zase niečo práca. Navyše nehovorím, že to je extra drahé alebo extra komplikované, len naozaj sa snažíme, aj keď niečo nové spúšťame, spustili sme my ten Facebook, spustili sme my ten Instagram, spustili sme my ten YouTube, prerábame nový web a podobne, že aby to malo hlavu a petu, aby sa vopred myslelo na veci, na ktoré sa často nemyslí, aby sme sa vyhli prípadným problémom. Čiže len toľko, ako som ti aj písal aj tu, no, verejne to deklarujem, že my máme záujem na to, aby tie zastupiteľstva boli v budúcnosti, najbližšie dobe, ja viem, že v priebehu pár mesiacov ďalšie, alebo to zastupiteľstvo bude vysielané aj live a to zapojenie sa do tej diskusie bude buď cez oficiálnu žiadosť, alebo teda aspoň neanonymnú žiadosť cez sociálne siete, e-mail alebo oficiálny list poštu osobne. Vieme poslať ten link človeku, ktorý si to vyžiada, alebo potom cez Facebookový profil alebo iný profil na sociálnej sieti cez komentár, ale s tým, že to bude moderovaná diskusia, čiže ak tam sa objaví niečo fakt, že anonymné, alebo čo by tam by nemalo, tak to bude ten človek alebo ten profil na to bude upozorný, aby je to zmazané. Čiže z mojej strany asi toľko k tomu a ďakujem, že sa zaujímaš o tie veci verejné a že to posunieme, skúsime sa posunúť ďalej. A možno ešte, prepáč, takto na úplný záver, že treba vnímať aj to, že naozaj jedine full-time platený človek tu je za to pán starosta, my to robíme vo voľnom čase a aj tie kapacity našich kolegov z úradu, ktorí tu tiež sú pripojení, sú limitované a majú dosť roboty aj s inými vecami, čiže aj to treba vnímať pri týchto menších obciach, ako sú Bystričany, 1800 obyvateľov, že pokiaľ by sa mal niekto, že naozaj naplno venovať komunikácii, marketingu a atď., tak by to stalo fakt, že nie je málo peňazí podľa mňa a druhá strana je, že nemôže to robiť človek, nejaký dobrovoľník externe na základe dobrého slova, lebo častokrát tam prichádzaš k veciam, ktoré nie sú verejné alebo podliehajú nejakému, nie že tajomstvu, ale k osobným údajom a ďalším veciam. Čiže aj toto je problém, na ktorý sa treba pri týchto veciach pozerať. Za mňa asi toľko a ešte raz ďakujem. Ja ešte, ak môžem, ja som zabudol spomenúť jednu vec, že tiež si myslím, že nie je potrebné silou mocou robiť stále online zasadnutia. Viacerí ľudia, ktorí možno nemajú prístup k internetu, by ocenili, ak by v čase, keď naozaj nie je núdzový stav, boli normálne zasadnutia aj v klasických priestoroch, kde bývajú doteraz, v kultúrnom dobe. Prípadne, ak máte problém, že viacerí členovia nie sú aktuálne v Bystričanoch, tak kľudne sa môžu pripojiť oni online, ale
viacerí starší ľudia môžu mať problém s tým, že je to online a radi by dali pripomienku do diskusie. Čiže skúsiť porozmýšľať možno nad niečím, buď mix alebo niečo podobné. Nemusí to byť naozaj silou mocou ten live stream. Tomuto až môžem ja povedať. My to nechceme vyslovene robiť stále live stream. Problém dnešného zasadnutia bol taký, že ako si povedal, že veľa členov je odcestovaných a je v práci a sú mimo obce. A toto je vlastne jediná možnosť, ako to spraviť. My máme v pláne robiť aj taký ten mix, keď sa nikto nebude môcť zúčastniť. Len čakáme na jednu vec a to je optická sieť v obci Bystričany, ktorá sa teraz finalizuje, lebo v kultúrnom dome v Bystričanoch je strašný internet. Tam proste nefunguje to. My sme to skúšali nejakým spôsobom, je tu vysielač na bytovom dome oproti obecnému úradu, ale nefunguje nám to. Takže my čakáme, že tam bude zriadená prípojka vysokorýchlostného internetu a jednoducho takýmto spôsobom sa ten mix bude dať spraviť. A ja si myslím, že určite teraz, čo bude zastupiteľstvo k rozpočtu, tak to určite bude, to by malo byť, teda určite bude vo fyzickom priestore, nie online, ale hovorím, toto sme sa bavili aj so zhotoviteľom tohto audiovizuálneho záznamu, že či je možnosť to nejakým spôsobom kombinovať. A zatiaľ v tých priestoroch, kde máme zastupiteľstvo, to znamená v kultúrnom dome v Bystričanoch, na Vieske a v Chalmohej, tam už duplomne v tej miestnosti kultúrneho domu, tak sa nám to nedá spraviť. Ale hovorím, že keď už bude potiahnutá tá optická sieť a bude tam vytvorená tá prípojka, tak by to nemal byť problém a myslím si, že by to malo fungovať aj takýmto spôsobom. Takže ja viem, že ľudia sa chcú opýtať, my tu nemáme s prepáčením čo schovávať, my sme otvorení, my sa vieme porozprávať o všetkých veciach, o hociakej otázke, keď nám niekto položí. A toto sú, hovorím, tie limitujúce veci, ktoré nás limitujú a ktoré jednoducho aj tie veci, ktoré odzneli v programe rokovania, my musíme vyriešiť do daného dátumu. Takže preto bolo dneska zastupiteľstvo online, inak by bolo normálne v Dome kultúry v Bystričanoch. Takže si myslím, že toto isté potvrdia aj povedia teda všetci ostatní poslanci, ktorí sa zúčastňujú tých rokovaní. Takže takto sme sa o tom bavili aj na pracovnom zastupiteľstve. Takže. Možno by som ešte k tomu dodal a využil teda aj tento priestor. Bude to teda zavesené aj na sociálnych sieťach a inde zo záznamu na webe obce, aby tí ľudia naozaj, keď už to zasadnutie je osobné, aby tam prišli, lebo za tie 2,5 roka, čo som ja poslanec, respektívne už skoro 3, tak maximálny počet účastníkov bol, ak sa nemýlim, 6. Čiže ak to už budeme robiť zase osobne, čo ja preferujem určite tiež, aj keď musím merať cestu častokrát z Bratislavy na vlastné náklady, tak nemám s tým problém a rád, ale ľudia, využívajte to a pýtajte sa kedykoľvek, akokoľvek. Ďakujem. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. Chcel by ešte niekto vystúpiť v diskusii k nejakým veciam, k nejakému bodu alebo s nejakým návrhom? Ak nie, tak ja vám ďakujem za dnešnú účasť na tomto zasadnutí obecného zastupiteľstva poradí treťom zasadnutí. A prajem vám teda ešte príjemný zvyšok večera. Takže vidíme sa na budúce. Majte sa pekne, dovidenia. Rovnako kolegovia, dovidenia. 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 Dovidenia.